Je tu marec, mesiac knihy. Tento mesiac je najsilnejší a najbohatší zároveň pre knižnice, hlavne čo do návštevnosti. V minulom roku navštívilo našu knižnicu 915 návštevníkov, preto pripravujeme podujatia, aby sme na týmto návštevníkom mali čo ponúknuť. Dnes sme odštartovali týždeň slovenských knižníc detským podujatím. Bolo to bábkové divadielko Gulko Bombulko, ktoré predstavili deťom herci z divadla Na traky z Prievidze. Ďalším podujatím je prezentácia knihy Kapitán padák a pašerácka spojka autorky Kristýny Balúchovej. A nemôžeme zabudnúť v tomto mesiaci aj na 190. výročie narodenia nášho fenomenálneho rozprávkára, z najväčšieho zberateľa rozprávok Pavla Dobšinského. Venujeme mu tiež jeden deň a bude to deň ľudovej rozprávky. Počas týždňa knižníc môžu novoprihlásení čitatelia využiť akciu zdarma. Budú mať bezplatné členstvo na celý rok. Ďalším podujatím v knižnici sme ozvláštnili priestory knižnice výstavou fotografií nášho čitateľa Vladimíra Dzivčáka. Výstavu si môžu návštevníci pozrieť denne v čase prevádzkových hodín. Bodku za mesiacom marcom dá podujatie Deň s Andersenom, kedy si pripomenieme Medzinárodný deň detskej knihy a predstavíme deťom, žiakom život a rozprávky Hansa Christiana Andersena. Nasledovných dvoch marcových týždňoch organizuje naše zariadenie. 7. marca na Strednej odbornej škole v Žarnovici organizujeme regionálne kolo vo volejbale chlapcov stredných škôl. A v ďalšom týždni, pravdepodobne 15. marca, budeme organizovať druhé kolo florbalovej ligy oblasť Žarnovica, kde sa stretnú obidve základné školy žarnovické, základná škola Župkov, základná škola Hodruša a Hamre. Čo sa týka vedomostných olympiád, tak to bude 13. a 14. v základnej škole v školskej jedálni. Organizujeme okresné kolo Pythagoriády pre žiakov 13. marca 3., 4., 5. ročníka, 14. marca 6., 7. a 8. ročníka. No a 16. marca, to je v piatok, takisto v základnej škole alebo vo fyzikálnom kabinete sa bude konať okresné kolo fyzikálnej olympiády v kategórii E a F, čiže to sú žiaci 7., 8. a 9. ročníka. Toľko zatiaľ k pripravovaným aktivitám na najbližšie 2 týždne. Za mesto Žarnovice a oddelenie kultúry, mládeže a športu by som vás chcela pozvať na nasledujúce podujatia. Všetky slečny, ženy, dámy by som chcela pozvať na 4. ročník podujatia Dámska jazda, ktoré sa bude konať v sobotu 10. marca tu v kultúrnom dome. O 12. hodiny budú pre vás pripravený zaujímavý program v podobe odborníčok na kozmetiku, vizážistiek, poradenstva v líčení, vlasový styling či nechtový dizajn. Oddychnúť si budete môcť aj pod rukami skúsenej masérky. O 14. hodine bude pripravený zaujímavý workshop, konkrétne výroba domáceho prírodného telového masla, a o 15. hodine zase prednáška s Martinou Majzlíkovou na tému Cesta ženy za šťastím. Pani Majzlíková je tiež autorkou knižky Šťastná žena, 12 krokov ku šťastnému životu. O 16. hodine 30. minúte si budete môcť zatancovať s majsterkou Slovenskej republiky v latinskoamerických tancoch s Máriou Golobleva na otvorenej hodine Latino Dance v tanečnej sále. O 18. hodine si zase môžete pozrieť zaujímavú romantickú komédiu z pera Evity Urbaníkovej Všetko alebo nič. Ako okrem
tohto už spomenutého programu si budete môcť pochutnať na kávach z celého sveta, celozrnných výrobkoch, bezlepkových koláčikoch či bezlepkovom kváskovom pečive. Súčasťou podujatia bude aj prezentácia rôznych handmade výrobkov šikovných žien nielen zo Žarnovice, ale aj zo širšieho okolia. Milé dámy, tak príďte medzi nás do kultúrneho domu, načerpajte novú energiu, oddychnite si a prežite krásny deň. Ďalším podujatím, na ktoré by som vás chcela pozvať, nielen teda my ako oddelenie kultúry, mládeže a športu, ale aj divadelný súbor pri pekárni, je premiéra divadelnej hry Útek z väzenia. Divadelná hra je hrou autora Jiřího Grambala. Premiéra sa koná 18. marca o 16. hodine a vstupné sú 2 eurá. Predpredaj vstupeniek je v Mestskej knižnici od 12. marca. Dôležité je však, aby som vás upozornila na to, že predstavenie je vhodné pre divákov od 15 rokov. Ďalšia vec, na ktorú by som chcela upozorniť, je, že na základe organizačných zmien za prevádzku detských ihrísk v meste Žarnovica už zodpovedá oddelenie vnútornej správy Mestského úradu v Žarnovici, ktoré môžete kontaktovať na telefónnom čísle 045 683 0026. Pekný deň vám prajem. A my oznamujeme ešte obyvateľom Žarnovice, že zber triedeného odpadu vo veľkej časti prebehne 7. a v malej časti Žarnovice 8. marca. Zber triedeného odpadu v sídliskovej časti a na verejných priestranstvách prebehne 14. a 15. marca.